Čaute ľudia, ja vás tu vítam u ďalšieho videa z hry Minecraft a u nášho prvého videa. Ale piču. Ako môžete vidieť, sme na Skybloku. Tuto máme farmu. Fakt? Fakt sme na Skybloku? To by som bez teba nevedel. Tuto máme farmu na stromy, Filip to asi skosil, že? Aha. A tam hore Pravý máme... kosič. Ja som pravý kosič tvoje hlavy. A tuto máme mob trapku. A tam sú zombíci, takže nechcem zhebnúť. A ideme na ne. Ideme ich všetkých zabiť. No poďte! Nezabudni zabiť aj sám seba. No nie, sú to žiadne iba creeper! Zhebni! Fatka. Ako nevybucháva. Creeper nevybucháva. BUM! Bože ti, ja som skoro zhebol. A kto chce s nami natáčať, tak Tak nie. nemôže. Čo? Tak nemôže. Môže. Nemôže. Môže, nemôže. Nemôže. No dobre, môže. Môže, nemôže ty Magor. Tak nemôže. Tak nemôže. A nemôže, môže, takže môžete. Takže nemôžete. Tak si tomu pochopili, no nechajte tak. A, no tak, kto chce, som povedal s nami. Poviem to normálne, kto chce s nami, môže natáčať. Nebudem to naťahovať. IP serveru dáme do popisku aj náš Skype. Ohľadom rokov Filip má 10 a ja mám 11. Ja mám 11, more. 10, nevypkávaj. 11, veď minule som mal 11 rokov. 6 rokov si chcel povedať. Nie, 38 som mal, vieš ako. Vieš, oni tu písali, že koľko máme rokov, vieš? A taký, že 38. A toto by bolo na toto dneskašie video všetko, lebo Filip si musí urobiť úlohy, lebo nemá. Takže čau!